Milí naši učitelia, dnes máte svoj veľký deň, preto vám zo srdca za všetkých žiakov našej školy povedať niekoľko milých slov chcem. Príjmite v kytici dar od nás detí. Z každého kvetu nech pozdrav k vám letí. Nech letí s ťamotem nad lúku vyhravý, nech zmení na radosti naše pozdravy. Za všetky trápenia, úsilia, obete, za všetko poučné, čo nám vždy poviete. Za múdrosť, ktorú do nás denne vštepujete, za lásku, nehu, trpezlivosť a starostlivosť, ktorú nám prejavujete. Veď ste nám v škole ako otec, mať, preto si vás chceme uctiť, vďaku vzdať. Vďaka vám, pán učiteľ, milá pani učiteľka, vám patrí za všetko úcta veľká. Hovoríte nám nové slova, vysvetľujete vždy všetko zas a znova. Nie jeden z vás nás čítať, písať naučí. Preto za všetko poďakovať sa slúši. Ďakujeme vám, milí učitelia, za každú žiaru poznania, splanutú v procese vzdelávania, za múdrosť, ktorú nám vždy vštepujete, za to, že nás chápete a radi máte, za úsmev, ktorým radosť rozdávate, za trpezlivosť a súcit, ktorý s nami máte, za lásku, ktorá tkvie vo vašom srdci, zohrievajúc naše srdcia nielen v škole, ale aj stretnúť sa s vami po rokoch na ulici. Za tie krásne školské chvíle ďakujeme veľmi vrele.